kamaráti, priatelia, ahojte. Dnes vás vítam na druhej skladbe dedinky. Takáto krásna výzdoba na dnešný deň. Už je technika vyložená, idem ju aktuálne troška namontovať a potom sa opäť prihlásim. Pozdravuje DJ Dušan. Ahojte. Kamaráti, tak už je všetko pripravené a tieto chvíli vám ukážem na svietenie miestnosti. Nech sa páči. 3, 2, 1. Bum. A v tejto chvíli nás čaká krásne privítanie a super spolupráca s fotografom Norogono z Revúcej, z môjho rodného mesta. Máme sa na čo tešiť. Pozdravujem. Ja voní, že kôžova je voloma. A voní, že kôžova je voloma. I odpadla mi koničkový podkova. I odpadla mi koničkový podkova. Ja šetíme môj koničku dobre. Že ty ve môj koričku dobre nes, tam ti pribyť pod količku ešte dnes. Tam ti pribyť pod količku ešte dnes. Tam ti pribyť pod količku zo zlata. Tam ti pribyť pod količku. Nezazoval do bláta, aby si me nezazoval do bláta. Kovičku zo striebra. Tam ti pribyť pod kovičku zo striebra. Aby si me nezradoval zo sedla. Aby si me nezradoval zo sedla. Tam ti pribyť pod kovičku zo sedla. Tam ti pribyť pod kovičku zo raz, dva, tri a povedzte slovo brinza. Brinza! Čelia, máme tu opäť bravčovú svadbnú panenku. Veľmi sa teším. Norby, dobrú chuť prajem. A v tejto chvíli vážení hosti, poprosím vás, zatleskáme velikánsky aplaus! Oh, it's easy.
Pa, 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 Pa
Jednoducho smolu. Prosím ťa, počkaj tu, ani sa nepohni. A v tejto chvíli idem za tvojimi slobodnými dievčatami. Slobodné dievčence. Vysvetlím vám pravidlá tejto vynikajúcej súťaže. Za prvé veková kategória 18 až 80. Takže základné pravidlá sú takéto. Tá kytica nesmie spadnúť na zem, dievčence. Ak spadne na zem tá kytica od našej vesičky, žiadna z vás sa už nikdy nevydá. Takže chytáte kytičicu hlavne hlava. Poďte krok dopredu. Poďte bližšie, bližšie poďte. Poďte, nebojte sa, poďte bližšie troška. Dobre, super. Ten prvý, najpopulárnejší je, že za hlavu. Vyskúšaj. A to si špangou. Takto, poriadne. No, dobre. Ten druhý spôsob, taký troška náročnejší, ale tiež veľmi obľúbený, že vyklbenie zápestia, že... Vyskúšaj. To poriadne musíš. No, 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 ale... Ale písmenom na náš muža. Ešte nehodíš. A ten tretí spôsob. To je, že žiadna nevesta nevyskúšala. To je, že pomedzi nohy. Budeš prvá, vyskúšaš to? Dáš to? Prekonáš to? Dobre. Tak je to chvíli vážni hostia. Poďte mi pomôcť, ideme to odpočítať. 10, 9, 3, 2, 1.